Takže čaute ľudia. Dnešné videjko máme z Grow Garden. Dnešné videjko máme z Grow Garden. Takže chcem dneska vytrediť toho tu Petamorej. Toho tu, ty kokos, malého Petika more. Chcem ho vytrediť, takže kto by chcel, tak nech sa na mňa joine. Ja potom tam napíšem tam potom nick. Potom tam napíšem nick pod videjko a normálne sa volám Sami, to moje druhé meno, ale moje prvé meno vám potom napíšem do toho, do komentára, takže kto by chcel? Kto by chcel, tak nech si ma pridá a nech to so mnou vytredí. Ja si musím tie Blueberry City si musím lebo potrebujem, aby ten Lemon Leon mi dal mutation aby mi dal proste mutation na Burning Bed a nie na tie Blueberry. A mám aj Kitsuna, aby mi dával tiež dajaké vám poviem, aké mutácie dáva. Určite ho takto z vás má. Ja vám poviem jednu takú historku o tom Kitsunovi. Takže Borec giftoval svojemu kamarátovi petov, nie? Ale ja som sa tam vopchal k ním. Vy prepačte, znie to divne, ale ako pred nich a on mi nechtiac giftol toho Shiny Corrupted Kitsune, ale ja som ho s Cleaning Pet Shardom som ho to akože nie, že vyčistil, ale dal mu preč mutáciu. Viete, jak to myslím. Čakať, Lemon Leon. Tak. Lebo potrebujem tu na tie Burning Bedky, chcem mať na Burning Bed, ukáž, to Tranquil Bloom, chcem mať na vám poviem, jaké dáva ten Corrupted Kitsune Mutation, hej. Takže dáva každých 20 minút dáva mutáciu Corrupted Chakra a Corrupted Foxfire Chakra. A to potrebujem na obidvoch. Potrebujem na Shocked, Verdant, Infected, proste, ale nechápem, prečo táto stojí. Prepačte. Nechápem, prečo táto stojí iba 305 000 a tá druhá má toľko istomutationy, ale stojí 9 miliónov, ale má menej. Má 10, aj tamto má 10. Počkajte.
Ja nechcem more. Kamo more, on chce, aby som mu dal mojho Corrupted Kitsune. Čo si o sebe myslí? Tu máš. Boostni mi ho, ty degeš. No! Nedám ti moju Red Foxku, lebo tá mi padla z Mythical Eggu. More. Padla z Mythical Eggu. Moja Red Foxka. Tak ja sa idem kúknúť na toho. Ja mám viac Sugar Glideov. Počkať. Pet. Mám ešte dvoch. Takže kto by chcel vytradiť, tak nech vytradí. A to tu Rainbow, Pitch Vespku, čo má ten borec, tak som vytradil. Tá Pitch Vespka Rainbow je moja. Kde je? Kde ich boostuje? Mne sa prehrieva mobil. Strašne. Borec má T-Rexa. Ja plním tieto questy, lebo šetrím si tie eggy. Už ich mám 74. Proste farmím tie falegy. Potom si môžeme dakedy dať opening, keby ste chceli. Daj mi ho naspäť, more. Jak si mi ho boostol. Aj tu som bol. Však vôbec nie je boostnutý. Idem nakrmiť mojich petov. Ja mám ešte jedného Divine peta. Počkaj, kde je ten Divine? Jeden. To je. To je ten. A kto nepotrebuje jedného Divine peta, tak prosím, keď chcete, alebo nechcete, keď chcete, áno, kamo, konečne. Tu 13 miliónov stojí a má Brainrot Mutation. A teraz bude aj tá druhá. Som zvedavý, že... Kto nechce nejakého Divine peta, tak nech mi ho dá, lebo potrebujem mať celé. Ja toho Mega Giantenta dám preč. Aj Lemon Leona, ale potrebujem iba, aby dal tie mutácie. Dám si tam Space Squirkla. Prepačte za moju výslovnosť. Ale neviem tak vyslovovať. Takže... No. Čakajte. Teba si toto. Idem si predať všetkých petoch. Ja potrebujem mať nejakého peta na 60 rokov, aby som mohol mať 7 petoch. A môžeme si dneska poplniť aj nejaké
Questíky, achievementy. To je všetko. Akože... Mega Lollipop. Tak to potrebujem. A Pet Shard Rainbow. OK, tak tu mi čo potrebujem? Cat. Ketka pada, ja ani neviem z jakého pada. Vajca vôbec ani. Nie vajca. Vajíčka proste. Z pedegu. Ketka. Ta ketka tu už není. To mi padlo, jupi. Dragonflyka mi ešte nepadla. Takže iba chicken, no. Potrebujem ketku. Tak nič. Ja nemám dogy. Tak toto musíme, dostaneme mythical egg 5 krát. Silver Monkey. Sa ešte musím pozrieť, z akého vajíčka padá. Vy to nevidíte, ale natáčame už 13 minút. Počkať, koho? Tu? Silver Monkey, tá padá. Ukáž. Legendary Egg, OK, ale nevš. Ja som len tak zo srandy napísal, že akože či mi jak to dá? Ne. Však ona nemá Frozen Mutation. Jeska mu. Takže ty pekne choď preč, Lemon Leon. Ja som sa zľakol, že ho nemám vo favorite a som mu predal. To je šťastie. O 9 minút ide tá kicunka. Môžeme si dáme si, zajtra si dáme ako opening file eggov. Teraz ich posadím.
Ale zajtra prídem zo školy, napíšem si úlohy, no a urobíme opening, ľudia. Takže zajtra sa môžete tešiť na opening. Ale vidíte, ten green bean je divný pet, akože. To je veľmi dobré. Čo tu koľko cooldownov? Na čo mi taký bambus? Jaj. No tak zajtra sa môžete tešiť na opening. Ešte počkáme, pokým dá tu mutation. No a počkáme, pokým dá tu mutation. Lebo chcem mať všetky mutation na tom. A za chvíľku, tak kamu, prosím, Griffin, daj mi Frozen mutation, lebo ja mám Sub-Zero, to je tiež jak Frozen, ale tu mám. Tu mám 11, ona stojí iba 400 000. A tu mám tiež 11. No, tiež 11 a ona stojí iba 13 miliónov. Griffin, davaj. Griffin nedal mutation. A Red Foxka, ty ideš o koľko za chvíľku. A ty čo robíš? Aha, takže ona dáva, tá Space Squeakle dáva Void Touch mutation, ale ja mám Cloud Touch. Ale ja to nedokážem naplniť, lebo mne to každý plní. Toto chcem, ona má H100 a nemá nejakú mutation. French fry frit 100 H. Hunger má až moc. O koľko kicunka? O 5 minút. A na čom je ten bambus? 22 kilový. Môžem predať okamžite. Maličko bude stať. 200 000. Idem tu sa kúknúť, čo potrebuje. On chce asi vidromesko, čo? No, Romanesko vid chce. Lebo on chce toto, ale ja to nemám. Takže ja keď to budem mať, tak on mi dá 10 coinov za to. A vy si môžete za toto kúpiť, čo chcete. Ale ja som si chcel kúpiť toto a som si kúpil toto. Bohužiaľ. Red Foxka, ty čom si nikde nebola?
O 2 minúty ide Corrupted Kitsunka. Borec, tu má miesto na čo? To čo má za neporiadok v tomto? Ja mám aj druhú záhradku, ju vám potom ukážem. Myslíš, že čo toto ja nemám? A ja tu mám tam. Kitsunka je najlepšia na tom, lebo ona je prismatik, ona je ten najlepší pet, ale ona je ten prvý prismatik pet. Takže Kitsunka je najhoršia. Corrupted Kitsune je najhoršia ako v prismatik petoch, lebo je prvá. A posledný je T-Rex v indexe a tu je Kitsunka tiež, ale není Corrupted. To čo mi dávaš? Ukáž? To čo je? To čo je? Ty jaká mini pidi. Tu máš naspäť. O minútku. Už natáčame 22 minút už natáčame. Videjko. No zajtra sa potom môžete tešiť na opening Fall Ego 5. Ale ten Griffin proste. Yes, jupi, mám Frozen, takže 14 miliónov stojí. No, čo chceš? More Corrupted Kitsuna, Giant. Za tomu nabídnem 9,000. 90 kvintiliónov. Tu zober. Kamu Giant Bean? Ona je veľká. Super. Mám Corrupted Chakra. On chce peta. Ja mu dám toho Squeakle. Test. Tak on mi keď to vytrejdí, tak to je najlepší borec. No tak nič. No, on už dal mutáciu, čak. No, takže ľudia, to by bolo pre dnešné video všetko. Dneska sa s vami lúčim a zajtra sa tešte na opening Fall Ego. Takže čaute ľudia.